Jani, povedz, že históriu toho auta, že... Ale no, že kde sa kupovalo? Kde sa kúpil? Tuzexe? Tuzexe. No. Robo pomáhal tuto vlastne. Robo tieto diery tu spravil. Ukážu. Žigulák, rifle, cukríky. Pozri sa. Dobre? No, spravím video. Aký to ročník? 79. Pôvodný lak. Pôvodný lak? Jano, pôvodný lak? Nie pôvodný lak. Už sa lakovalo? Kedy? V ktorom roku? Ale to sú dôležité veci. V 92. bolo lakované. A nepýtal sa, v ktorom Tuzexe bolo zakúpené ako čisto nové. Počkaj, tomu sa dostaneme. A koľko bonov stalo? Koľko to stálo? 86 000? KČS ešte. KČS. Nie, alebo čo to boli, tie federatívne peniaze? Či okolkovaných ste to platili? KČS? Daj meno. Kto zamienial bony? Kto zamienial bony? Teraz to vyjde na povrch. Kto ti zamienial bony? Povedzte mena. Ja som videl kamarát do dažďa. Ja som videl kamarát do... Áno. Cez Vexlákov. Gabovencemi alebo Adam Šangala? Gabovencemi alebo Adam Šangala? Nie, to bolo v 79. Kde do piči? No. Toto, aha, nahraj toto. Tak cez Ďuriša. Ty si mal, on akože tam tie bony hľadal ešte, si neostal nejaké. Bonusy. Pekne. Povedz mená, kto zamienial bony. Povedz mená, teraz to ide na povrch všetko. Ale aspoň niečo, tak ono, cez Ďuriša to išlo. Nie, určite teraz bola kupovaná v Nitre, pretože som a Piešťanoch. Piešťanoch bol... No ale one, ale kde sa zamieniali bony? Pred Tuzexom Piešťanoch. A už bol tedy Kanárik. Na námestí. Lebo pred Kanárikom zvykli chodili autobusom Maďari a tam sa... No ale boli aj bony. Neboli bony pred Kanárikom. A tvoj pes, jak sa volá? Sony. Dobre. A má, ako teraz? Normálne je to prihlásené na tabulách. Kennzeichen? Na. Všetko je. Dobre, STK emisná. Padla. Poiskanie zaplatená 6 rokov. Píš to, Peťo? Peťo, napíš to. A ešte sa spýta, či si rozumel s predávačom, ktorému to auto predával. To je dôležité, či mu predáš s náladou, dobro predal auto, alebo s zlou náladou. Jano mi povedal, akože ešte predtým, jak sme začali toto točiť, tak mi povedal, že nálada bola dobrá, len potom spravil len strašný krik. Predávač alebo pijany? Predávač. Nie, Jano, červené. A Jano spravil taký krik, lebo v bielom bol kazeťák a v červenom nebolo. Nebol, ale nebolo to ono. Ja viem, čo bolo, lebo ty si mal Tuzexe, že ti predal aj rozvrkanú kolu. Ty si nevedel, že Lubo Ševčík tam bola bol. plechovka. Lubo Ševčík tam bol. Škodovku 120 Hraškovo z Helenu, lebo čakala v rade. Asi 16 bol v tej od 5 rána, tam mali postavky. Čo hovorí, chlapec, ty pamätáš? Ševčík. Robo mal vtedy 22 rokov. Vtedy som prišiel z vojny. Vtedy mal 22 rokov. Počúvaj ma. A toto auto bolo kupované, keď ja som mal 2 roky. Jano mal tedy 26. Nie, Billy, však ja som mal tedy, vieš koľko, 10. A už si sa hádal Ale ja s som si predajcom. otec to kupoval, nie, ja som ho, ja mohol 79 v Prahe byť. Ale bol si pri tom. Bol ináč, a my sme pozor, a Takže predtým sme mali Chryslera 180 tiež. Chryslera mali! Tiež Tuzexe kupovaný ten na 120 000. Potom tá tvoj bol ešte bak potom, alebo čo? Ale vy ste robili na čierno peniaze. Vy ste robili za komunistov na čierno peniaze. Ford Anglia. Ako ste mohli mať za komunistov Forda a Chryslera? Jano, toto mi nehovor, lebo hneď vypnem nahrávanie. Chrysler mal hoci kto. Kto? Pamätáš si 180 veľký Chrysler. Takže zúčastnil si sa predaja. A tejto výhodnej kúpy. To už práve, že nie. Lebo vy ste to robili nejaké A machinácie. to okolo auta, tu nemusíme takéto veci Benzínovými točiť. kupami ste tu Ja som robili tu, a idem takéto pre veci. frajerku, ja neukážem svoju frajerku. Už som mu tu videl. To je tá, čo si natrial Indulonom. Áno, hneď je. Nech sa zúčastní tohto kliku. To bude normálne, že také oné. A to mohlo stať z beši. Áno. Tak volá, čo ešte hovorí. No hovorím. Zastav teraz trocha natáčanie. Počkaj. Ukáž oné, hudbu mi povedz, aká bude hudba. Bude. Nie, ako zatiaľ, už tu pripravené diery pozerám. Nie, bola, kedy tu bola hudba. Áno? No,
To bude úplne, toto bude čisto špeciál. Ja viem, čo tu to spravíš. No. Hej, tuto normálne, cez túto dieru sa vyreže sa do plechu diera. No, a zvonka A bude. vlastne Jano bude mať, a tuto bude zvonka, bude tiež diera. Áno. A vzadu bude mať Jano sedadlo a pôjde popri chodníku a budeš cez to chytať ženy za rite. No. Jano, a kedy ti to môžeme upratať? Pozrite na to, toto je upratané, lebo sa sem ide dať Ford Escort. Ford Focus? Ktorý? Robov? Kabriolet? Tento. Lebo tu sa robia... Ja tu sú vážne veci, ale... ten klip ináč nebude zle. A potom by si mohol, že postupom, ako to postupuje. No však, ale už sme mohli aj skôr začať, teraz sme neskoro začali. Dosť hodine. Dosť hodine. Ale to som niečo som odfotil už aj predtým. Tuto sú nejaké časti. Vzduchový filter je pôvodný. Pôvodný, všetko je Pôvodný. pôvodné, áno. Baterka. Nie, nevíš, aká je malinká, však to je nejaká... To som dostal zadarmo od jedného pána. Od Jožka. Ja som mal takú v elektromobil. Má aj poisku. Elektromobil. Ale nie zákonnú. Všetko je akože... A zrkadla budú v chrome, alebo... Chromové, pôvodné, aké boli. Tak ty dlhuješ štátu teraz už na zákonnom poistení. Áno, niekoľko miliónov. Niekoľko miliónov. Ale 18 000. 18 000 eur. Nie. Ani, ale naštartovalo. Po 6 rokov stálo to auto a naštartovalo. Ale tuto sú nejaké otvory, tu budeš mať priesady, predpokladám. tam budú kvetináče. Priesady. Na 1. mája by to chcelo Erik, mať. na dneska stačí, potom pokračujeme. A tento počúval, tento klip bude strašne dlhý, lebo to sa bude robiť celé leto. Počúvaj ma, ale ja mám čas s tebou. Ako, my si to ešte A prejdeme nevymáš to, potom. a nevymáš Ja to to. nevymažem. To treba zachovať až Archivuje. a zajtra budeme robiť ďalší diel. Áno, to sa archivuje všetko. To je akože hrdza. To je hrdza. Všetky natočím. Normálne mi dáš akože na CD-čko. No? No. Aj hudbu, aj hudbu ti videla dám. si ma včera v správach. Jano bol v správach, že vykradli, one, Záložňu, alebo DVDčka, našli to u ňoho. Na Markíze. tam Nie, že kvôli Jacksonovi. Kuklač. Kvôli Jacksonovi, áno. Chod si pozrieť správy. Chod si pozrieť správy včera na Markíze. A vieš, aký boli? Prišla Markíza. A prečo nemáš biele ponožky? Na počas Jacksona. Nie, veď u mňa bolo Markíza. Ja, lebo Markíza bol práva, že kúkam si trafuje nejaké dieťa. Trafili? No, Kam? na skútri. Na skútri. Už nie to štíku, že budeme všetko natočili. Zajtra. Máš celé auto? Počkaj. Hovorí kokotiny. Že kde som kúpal Pick my bony? right. Ty si na počas Jacksona bol tiež oný detský. Chlapci, ale smejete sa, ale raz viete, aké peniaze za toto budete chcieť mi dávať za tieto filmy. Sú tam autorské práva. Počúvaj ma. A nechceš nejakú akože takú podporu alebo niečo také, že dal by som ti nejakého pomocníka ako. No by som to prefinancoval. Ktorých? Peťo a Robo. Peťo a Robo robia zle? Povedz to, teraz sa môžeš vyjadriť, ja normálne, vážne. A povedz aj to, ako ste kšeftovali s bolami v 76. Áno. Piešťanov. No, presne. A teraz on to